Ktorý, prosím vás, keď dneska pošlem ten dopis, zajtra je v Bratislave, iste, no, tá poriadny bordel, bo adresa je do Žiliny. S tým človekom še takde obráciť, to je absolútna katastrofa. Co ten viduma, on mi telefonuje, jo, Jander, taký som vyrobený, znaš, polívam záhradu, nanošil som še vedra a vedra som še nanošil. Ruky me bola tý koňom v tým moderným švece. Však sebe kúp pumpu. No pravda. Otýze mi volá, Ander, kúpil som pumpu a to nefunguje nič. No jak hryboká studňa? Jaká studňa? Telefonuje mi druhý raz, že nejdem mu počítať, či mu neznám poradiť. Reku, Piťuta, jak by som si neznám poradiť? Tak toto mu utvorím, tamto mu utvorím. No nejde, Ander, nejde. A máš dobre v zasúke šnúru. Čekaj, musím zobrať baterku. Na co ti baterka? Nejde elektrika.